Okay. Pani domáci nám pripravila mliečko, ktoré je od krajíček, ktoré majú oni túto zadu za domom. A tiež domácu granolu. Čiže môžeš teraz si dať mliečko do cereály. Kúpilo ti včera? Zaparkujem. Slovakia Embassy Parking. Toto? Unautorize. Vieš, že tu môžem zastaviť? Toto je Slovak Embassy Parking. Idem sa pozrieť, či som dobre zaparkoval. Okay. Papa! Tadík! Na tam bude vecko! Rúška! Dobre. No čo? Ako? To bola katastrofa, čo tam robili chalani. Hej. Ja ho vám máte robiť. Ako si to zvládol? Ja nuda, ja mám kúkači. Ja mám kúkmenovi. Čiže to bola nuda. Aha. Nenaháňaj sa! Thank you.
Čo, ty už natáčeš? Dneska sme toho moc nenahovorili, čo? To dneska sme nemali príležitosť rozprávať. Tak to spravím také krátke, len to zostrihaj aspoň pár obrázkov. Takže sme dneska boli v Washingtone. Vybavili sme pasy, ešte ich nemáme, prídu nám a bola to dneska katastrofa strašná. My sme asi skôr zvyknutí ísť do lesa medzi hady a nie medzi ľudí. Pozreli sme si to, ja som strašne tužil ísť do toho divadla, nie divadla. Do múzea. No, o vesmíre, rakety a ja si to ani nepamätám, že sme tam boli. Strihaš video, rozpomeníš sa. Ako dneska ja som to vôbec nedal ako otec, to bolo strašné. No a čo ďalej povedať, to je na dneska všetko. Dneska sme to ani moc nenatočili, ani nepovedali, bolo to tak vyčerpávajúce a tak dramatické. A no, strašne nás dneska deti dopali. Takže sme to trošku mierne nezvládli. A teži toľko, ale niečo pekné povedzme. Mm-hmm. To mesto je krásne. Viem si predstaviť, ako sa tam prechádzame spolu a pozrieme všetky tie nádherné historické budovy. Na staré kolo. Hej, a ešte aj do toho vlastne som objednala také ubytovanie, ktoré je také milé, pekné, má svojho ducha. Deťom sa veľmi páči, ale je hodinu 20 minút od Washingtonu. A to som asi celkom nepremyslela, že keď budeme taký unavený a vyčerpaný, že ešte budeme cestovať. Tak z toho som úplne, že bože, ako som toto mohla tak zle premyslieť. No. A má to o dve lôžka menej než... Áno. Teda si vyčítala z fotiek. Hej, on tam bola napísané, že 6 lôžok a ja tak som pozerala tie obrázky a videla som tam 3 manželské postele, lenže z toho 2 obrázky boli vlastne to... 2x jedna izba, raz po svetle, raz po tme a za každým z iného uhlu. Takže aj, keď sme tu prišli, to sme zbadali, že to je tá istá. No, takže ale 2 lôžka sa počíta akože na tomto gauči za nami. Tam je gauč a... Takže tam spie deti. Ale oni sa tešia, ale... Hej. My musíme prekladať. A ja som sa pravila, že ušetríme proste na tom ubytovaní. Že nebudeme priamo vo Washingtone, ale... Akože teraz si hovorím, že radšej by som jej priplatila aj 100-200 dolárov, len aby sme... Ty máš? Nie, ale keby si to vedel, ty by si nepriplatil. Keby si vedel, tak sem jedeš. Malo to byť krátke video, dneska nerozprávame a ty už, one, už večerniček by zatiaľ si pozreli, než toto k tu našu toto. Odiseu. Hej. Do odletu, priateľia. Čaute, dúfam, že zajtra bude lepšie. No, čaute.